Mňa kedysi zvádzal svet mi hovoriac: reč, ktorú z domu vieš, jak je lichá. Jak biedný nástroj ona presnem prác, čo žitím srdca sú a duchu pícha. Tak pohoď túto handru, odev vetchu, do ktorej hriech je haliť pomysly. Máš krídla? Známe. No máš ich vargletku. Jak však, keď strapy tebou ovisli? Ja nevetila im s vodcom mladosti ni slova na to. Snáď bo protirečiť som neznala ešte v sebe súcosti. No, Hana tá... Viem, začala sa priečiť mi k hnusobe až. A v tom dobrá matka ma privolala. Čula som, vážila som. Jak? Reč tá matky nebola by sladká? Nie šatou vhodnou veľkým pomyslom. Rozhodlo. Zrak drahej matere sa vtedy sklenul ponad mojím žitím blankitom jasným v plnej nádhere. Reč úst však tokom slávnym, roztočitým rozplynula sa duše mojej krajom. Jej vlahou skvitla túžba mladícka. A od tých čias mať chcem-li život rajom, len rieknem: na mňa hunka slovenská. Až ťažko chápať, zvodci mladosti, čo chceli ste s tým reči potupením. Však zhádla som. Aj pečať podlosti vám udieram v tvár. Tak váš bľabot cením. Vy chceli ste, by stromček uschnul nahý? Zhrísť strženie ho, podriť korene? No prerástol lesť. Plný sily, váhy, košatý šumí z tých čias. Nadšene. Mojej matky reč je krásota, je milota, je rozkoš.
láska svätá. Vidím, cítim celok života, môj pokrm dobrý, moja čaša zlatá a moja odev, ktorej neviem ceny. Buď požehnaný, kto sa pohodil v tom so mnou, trvá pritom nepremenný. Buď kliatý, kto sa zaprel, odrodil. Bych stačila vysať všetku slasť, čo ona skrytá. Nastoliť v slove, znala súhrn skvostov ukrytých v nej nájsť. V ne obliecť svoje zjavy myšlienkové. Lež priznávam sa, labužník som slabý a haviar stupím krehkým toporom. Medzi tým ona v ľude steká žľaby. Na Tatre vlaje krásy práporom.